Dnes si neukážeme zo svetového pohára ani partiu Magnusa Carlsena, ani partiu Hikaru Nakamura, ale ukážeme si partiu Fabiana Caruanu, jednoho extra silného, perfektného hráča, hráča top svetovej kvality. No a táto partia vlastne v druhom kole svetového pohára ma veľmi, veľmi zaujala štruktúrou, ktorá sa Fabianovi podarila v tejto partii naskladať a zároveň teda tú partiu aj vyhral. Nechcem prezrádzať ďalej, poďme sa hneď na to pozrieť, ale hlavne nezabudnite odoberať tento kanál, dať tam like, dať tam komentár, pretože teší sa na vás myšík. Čauky mňauky, poďme na to. D4, jazdec na F6, LS na F4, takže máme tu vlastne Londýn, londýnsky systém. Ja ešte teda iba poviem pre poriadok, že Fabi hral Georgia, pomôžte mi, to je Gruzínsko, gruzínsky veľmajstrom 2561, takže žiadne také nejaké, že závadko, ale naozaj silný, silný veľmajster. No ale Fabi, proste to je brutálna sila, on má aktuálne 2782, jeho pík bol cez 2850, teda naozaj brutalita. A on keď teda chce, tak dokáže. Ja by som mu prijal inak toho majstra sveta. Dobre, ale to sme teraz odbočili niekde inde. Prišlo E6, E3. Kto máte rád Londýn, inšpirujte sa práve touto partiou. Prichádza C5. To je správny postup. Jednoducho treba zautočiť na toho pešiaka. Jazdec na D2, jazdec C6, C3, CX D4, EX D4. Takže máme tu výmenu. On si vlastne ako keby uvoľňuje cestu tomu strelcovi a hneď sa snaží napadať vlastne toho strelca na F4 a núti ho teda niekde ustúpiť. Samozrejme na G3 sa mu veľmi nechce, tam by ho zrejme vymenil, takže ide na E3. Tu sa z neho stáva trošku ako keby taký kolík z môjho pohľadu. Na druhú stranu ten jazdec na H5 tiež to stojí jemne od veci, ale dáva voľnosť vlastne strelcovi ísť na D6. Prichádza jazdec na E5. Áno, pozor, tu by si niekto mohol povedať, že však ale získavame pešiaka, treba pozerať na celú šachovnicu, pretože jazdec na E5 nenápadne napadol jazdca na H5, takže musí sa s nimi rýchlo vrátiť, prichádza F4. Toto bola vlastne pointa, lebo toto je aj taká typická štruktúra v tom Londýne, že vlastne tými pešiakmi F4, D4 vlastne si tu zabetónujeme jazdca na E5. Samozrejme teraz nejak to meníte, není úplne najlepšie, pretože tí pešiaci jednoducho, ten pešiak z F4 ide na E5 a bude to úplne brutálne silný klín, no a potom F-kovom slobci potom môže bielý vytvárať veľký, veľký tlak. Takže tu už nechce ten čierny, ale prichádza dáma na B6, trošku teraz si posvietime aj my na pešiaka na B2, dáma na B3. No a v tejto chvíli, toto je ako keby tá zaujímavá pozícia, lebo toto sa častokrát aj v takých tých rôznych dámskych štruktúrach vyskytuje a je to, prípada mi to vždycky taká väčšiná otázka, čo bolo skôr aj sliepka alebo vajce. A toto je presne ono, že ak ide niekto dámou na B3 alebo dámou na B6, že či ako keby ísť do tej opozícii s tou dámou a kto ju prvý vymení, či na tom B3 alebo na tom B6. No a tu Fabi opäť ukazuje svoju extra triedu, pretože sa sťahuje s tým jazdcom. Všimnite si, bol na H5, išiel na F6 a teraz ide naspäť na G8, strelec na D3, jazdec na H6. On samozrejme sa snaží toho jazdca previesť buď na G4 alebo jednoducho na F5, ale plus teda inak okrem iného chráni aj pole F7, ktoré by mohlo byť niekedy napadnuté. No a bielý to už teda nevydržal, vymieňa tie dámy a toto je taký prvý moment, pretože keď vymeníte tie dámy, tak tomu čiernemu vzniká vlastne, dáme to inou farbou, na Bčku izolovaný dvojpešiak. Keď sa povie izolovaný dvojpešiak, mne sa úplne až koža na Ježiš, že Ježiš, to je brutálna slabina. V podaní Fabiho to je brutálna sila. A hneď uvidíte prečo. Pretože prichádza G3, ten bielý to tak podľa mňa šmodrchal, myslel si, že OK, nejak to akože uhrá do emízy, ale Fabi videl úplne, úplne niečo iné na tej šachovnici. Prichádza F6, napadnutý jazdec, teda vyháňa ho z toho centra, jazdec na F3 musí uhnúť, strelec na D7, veľmi dôležitý taký ťah, akože nenápadný. V zásade ten strelec ani nemá iné pole kam ísť, ale uvidíte za chvíľočku, aké to bolo veľmi dôležité. A stále ten biely tak ako keby iba prešlapuje a čaká, že čo sa bude vlastne diať, lebo to vyzerá, že ten čierny sa tam nemá ako dostať.
Malé ošáda, veľké ošáda sú vymenené dámy, ale predsa len máme na šachovnici opačné ošády a pomerne dosť veľa figúr. Sú tam vlastne stále ešte dve veže a štyri ľahké figúry, čo je proste technicky vzaté koncovka, ale prakticky je to ešte stále brutálny útočný arzenál a potenciál. No a tu prichádza tá sranda, jazdec na A5. Jazdec na A5 jednak teda otvára cestu svojmu strelcovi a zrazu ten jazdec aj berie také nepríjemné polia, že B3 a C4. Jazdec na E1, tu mám pocit, že ten biely vlastne ako keby nevedel, že čo má robiť. Hľadá plán, tak sa celý ako keby v tom potáca a stráca. No a prichádza B5. Akože veľmi krásny motív, že vlastne ten dvojpešiak, izolovaný dvojpešiak, úplná katastrofa. A ono takto pekne ako keby rozohráva. On je krytý so strelcom, takže nemôže ho vyhodiť. No a zrazu pole C4 je veľmi silné, kde samozrejme je i jazdec A5. Jazdec na C2, jazdec na C4. Samozrejme nechce ho veľmi meniť, či už jazdcom alebo strelcom, pretože tí pešiaci sa rozpoja, zrazu to bude veľmi silná pešiaková reťaz, tak prichádza veža na E1, logicky s nejakým možným tlakom na E6, strelec na E8, jazdec na B3, poďme ďalej, B6. Opäť krásny ťah a zhodou okolností teda tým dvojpešiakom izolovaným, pretože ten pešiak sa posunul, on fakt to je jak na odpis, ale tu plní akože neskutočne dôležitú úlohu, pretože B je tieto polia A5 a C5 práve pre jazdca a ten jazdec zrazu na tom B3 pôsobí úplne komicky, lebo nemá čo robiť, nemá kam ísť a ten dvojpešiak je vlastne brutálna sila, jednak nedovolí superovi sa dostať do pozície a zároveň vlastne je jazdca na C4 a B je aj prípadné pole na A4 na nejaké prielomy cez A4 pešiakom. Strelec na G1, strelec na F7, takže máme tu taký krásny prevod toho strelca. Ten strelec už nemusí kryť pešiaka na B7, pretože je to vlastne to tak zaštuplované tým jazdcom, ale naopak ten strelec sa dostáva na túto diagonálu a niekedy si môže vlastne odskočiť aj na diagonálu H7 B1. Král na B1, veža na E8, jazdec na C1. Vidíme, že ten biely vlastne nemá ako keby nejaký plán, nevie tú pozíciu uchopiť a ten Fabi pomaličky. Strašne sa mi táto partia páči, neviem ako teda vám, ale mne brutálne. Strelec na F2, také doslova, že lavírovanie, strelec na F8, už to nevydržal, tak snaží sa zjednodušiť ju. B na F5 a tu je opäť druhý moment, pretože keď si všimnete, tak máme na šachovnici až dvoch dvojpešiakov začiernych, ale z hodov okolností teda v podaní Fabiho je to doslova, že útočná zbraň, izolovaný dvojpešiak je útočná zbraň, kombinácia slov, ktorý by som asi nikdy nevyslovil, ale v podaní tejto partie a majstra Fabiho si to môžeme dovoliť, lebo pozrite sa, čo sa stalo. Prichádza G5, on ešte sa snaží ako keby túto úplne rozbiť aj to kráľovské krídlo. Jazdec na E3, strelec na H5. No a teraz tí strelci sa akože brutálne rozohrávajú. Napadá väžu, ustupuje. Strelec na F3, opäť krásny motiv, pretože ten strelec môže úplne tú pozíciu už zaštuplovať cez E4 a odtiaľ teda okrem iného bude dávať aj nepríjemný šach. Jazdec už to nevydržal, už ten biely sa snaží zjednodušovať, teda B na C4. No a B to jednoducho pešiakom práve z toho Bčka. No a tí pešiaci, jak sa rozpojili, tak zrazu pozrite sa, akú peknú vlastne takú štruktúru vlastne teraz vytvorili a zrazu sú úplne, že peckoví tí pešiaci jednoducho. Jazdec na E2, samozrejme toho strelca nemôžeme len tak dať a Fabi opäť hľada pole. Niekto, alebo možno tak bežne by sme ustúpili na to E4, že keď to vymení, tak to vezmem pešiakov, ospojím si aj týchto dvoch a budem mať nejakého voľného pešiaka. Strelec E2 je úplne famózne, pretože nachádza pole D3 a na tom poli D3 ešte viacej ide do toho týla, toho súpera a vlastne ten biely ho nevie odtiaľ vyhnať. Jednak bude krytý, jednak bude dávať čak. Vlastne extrémne nepríjemná situácia. Jazdec na F1, berie pešiaka na F4, teraz dokonca máme chvíľočku izolovaného trojpešiaka na šachovnici. GX F4, strelec na D6, no a jednoducho ideme hrať na toho slabého pešiaka na F4. Všimnite si, ospojil si izolovaného dvojpešiaka na
B stĺpci, vznikol mu izolovaný dvojpešiak na F stĺpci, vôbec to Fabi mu nevadí, práve naopak. Strelec na G3, kráľ F7, jazdec na D2, B5, kráľ na A2, skôr mi to idú ako také ťahy, že musím niečo potiahnuť, tak jednoducho potiahol kráľom na A2. H5, jazdec na B1, vyslovene také čisté zúfalstvo, lebo vlastne ten jazdec nemá kam inde ísť, nemôže ísť ani na C3, ani na A3, takže jedine ona si chcel, ja neviem, či tempovať hore dole, alebo čo bol jeho plán. Ďalší jeden z pekných momentov, H4, jednoducho toho strelca odtiaľ treba vykopnúť, ale čo je podstatnejšie, ten strelec teda bere toho pešiaka, nič inému nezostáva, ale tým pádom pešiak na F4 zostáva bez krytia, tým pádom strelec D6 ho môže vyhodiť, napadol vežu. A tá veža vlastne nemá kde ísť poriadne. Nemá sa kde schovať. Prichádza veža na C2, jediné pole. No a po veža na D3 sa v tejto chvíli ten biely vzdáva. Pretože je napadnutá jedna veža, je napadnutá druhá veža. Za tým je dokonca napadnutý aj jazdec. No a v tejto chvíli v podstate ten biely nemá obranu a stráca kvalitu alebo dokonca asi kvalitu stráca, alebo neviem, nejaké veža C1 môže sa brániť, ale jednoducho vezmem to možno aj tým druhým strelcom. No, toto je úplná katastrofa. Takže strelec na D3 bol posledný ťah a túto partiu vám naozaj dávam do pozornosti. Ja si myslím, že sa inak aj objaví v nejakých knižkách, lebo naozaj z môjho pohľadu je aj taká, že veľmi, veľmi metodická a zaradil by som ju do kategórie, že výnimka potvrdzuje pravidlo, že izolovaný dvojpešiak je akože brutálna slabina, tak túto partiu by som práve zaradil, že výnimka potvrdzuje pravidlo, pretože tu mal Fabi dokonca dvakrát izolovaného dvojpešiaka a naopak z toho izolovaného dvojpešiaka na B stĺpci dokázal vytvoriť útočnú zbraň. No a ten F-kový dvojpešiak síce tu ešte stále ako keby takto je, ale už v tejto chvíli vlastne, ak tá pozícia sa dostáva do tejto zjednodušenej koncovky, by zrejme čoskoro bol aj útočnou zbraňou s tým, že by si išiel postaviť dámu. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, budem rád za vaše lajky, odbery, subscribe, no a samozrejme teším sa pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdravím vás Myšík.